Čauky nejauky, vítam vás pri novom videu a tentokrát si ukážeme, čo sa presne nachádza v NYX kozmetickom balíčku, ktorý som vyhrala v Instagramovej súťaži. Ono to možno nie je zrovna najkreatívnejší nápad na video, ale myslela som si, že mnohých z vás by zaujímalo, čo sa nachádza v tomto krásnom vrecušku. Začala by som práve týmto obalom, ktorý, ako vidíte, je strašne pekný. Je to v podstate taký ten gym sack, čiže vrecuško ako keby na prezúky alebo na telesnú. Takto sa to sťahuje na drawstring a vnútri sa nachádza 10 produktov, ktoré vám teraz ukážem a potom na koniec videa by som sa ešte teda pokúsila nejako nalíčiť s týmito výrobkami. Vnútri sa ako prvá nachádza takáto karta, gratulujeme k výhre Team NYX. A mám tu 10 vecí z dekoratívky, ktoré vám teda teraz postupne budem vyťahovať a ukazovať. Čím by som tak začala? Prvou vecou je Lip Lingering Matte Eye Tint. Ja som si najprv popravde myslela, že to bude tekutý rúž. Ale až teraz som sa dočítala, že to je na oči. Takže predstavujem si, že to bude taký matný, tekutý, nie rúž, ale tieň. A čo sa týka farby, tak tá mi dosť sedí, je to taká studená šedohnedá farba. Uvidíme, ako sa mi bude hodiť k vlasom a k očiam, snaď to nebude príliš také fádne, pretože dosť je to príbuzné mojim vlasom a oči mám také medovo-zeleno-hnedé. Uvidíme, ako vyniknú s takýmto tekutým tieňom. Popravde s tekutými tieňmi nemám vôbec žiadnu skúsenosť, takže je dosť možné, že na konci to bude celkom veľký fail. Uvidíme. Pokračuje make-upom od NYX, ktorý sa volá Stay Matte But Not Flat. Hneď keď som ho videla, teda ja už som tie veci predtým videla, len samozrejme ešte som ich neskúšala. Inak oni boli všetky zabalené ešte v takom tom priesvitnom ochrannom obale, ktorý ide strašne, strašne ťažko dolu, totálne som si na tom porýpala nechty. A ja som teda tie veci už na začiatku, hneď keď mi balík prišiel, vybalila a pozrela, ale povedala som si, že také tie prvé reakcie si odložím až do videa. No a tento make-up hneď ako som videla, si hovorím, že preboha, to nie je vôbec môj odtieň. Keďže ako vidíte, ja som fakt biela ako smrť. Teraz po lete ešte možno vyzerám celkom v pohode, ale v zime som fakt strašne biela, pomaly až šedá, presvítajú mi žily, je to akože dosť také až fuj. Akože osobne ja som spokojná s tým, že som bledučka, no ale každopádne tento make-up je v odtieni soft beige. A ja keď si kupujem make-upy, tak najčastejšie si kupujem odtienie Ivory a proste takéto tie úplne najblečie, čo bývajú. Ale to býva pri drogerkových make-upoch a tam väčšinou, ako dobre vieme, bývajú na výber tak maximálne 3 odtieni, akože ten najblečí, stredný a potom taký ten tmavší, ktorý je väčšinou totálne oranžový a nechutný. Tento nevyzerá, že bude oranžový, ale akože asi sami to vidíte, že bude to zaujímavé, no ako... Je taká možnosť, že ja si ho len nejak primiešam k make-upu, ktorý používam a ak to pre mňa nebude aj napriek tomu akože použiteľné a bude to vyzerať zle, tak ho asi darujem mame, ktorá je odo mňa tmavšia asi opäť o tieňov. Inak podľa popisu je to make-up bez olejov, má vodovú bázu, je vysoko krýci, bohatý na minerály a má matujúci finish. To všetko mi dosť vyhovuje, ale ako vravím, je to také až hnedožlté a ja potrebujem odtieň mŕtvola. Ďalej sa v balíčku nachádza takáto sranda. Najprv som vôbec netušila, čo to je a to by som o sebe povedala, že celkom sa o make-up, líčenie, dekoratívnu kozmetiku zaujímam. Ale podľa toho, ako čítam, je to iluminujúca tyčka. Illuminating stick. Aha, wow. Sa to nejak... Aha, funguje to ako rúž. Akože, jak to vyzerá? Akože, na to, že to má byť rozjasňovať, že to hnedé, takže rátam, že ono to pôjde asi sem na lícne kosti, na kontúrovanie a zároveň na rozjasnenie tých lícnych kostí. Čo sa týka konzistencie, vyzerá to také masnejšie, ale keď si to zapracujem do ruky, tak je to také... Je to také, že na koži sa to nejak strašne neleskne. Takže zatiaľ to vyzerá super. Uvidíme, čo to spraví na mojom ksichte. Takže bronzová tyčinka na lícne kosti. Aspoň predpokladám. Ďalšia vec batôžku je Jumbo Eye Pencil. To
na 100% viem, ako funguje a na čo slúži. Z toho nie som taká vybúraná. Odtieň 601 Black Bean. Čierna fazúka, to je rosta, milé. Ešte presne neviem, čo s ňou spravím, pretože ja ceruzky nejak veľmi nepoužívam. Mala som také obdobie, keď som mala 14 alebo 15, že vtedy som bez tej čiernej ceruzky na dolnom viečku, na tom vnútornom okraji pomaly ani smeti nevyniesla. Ale teraz už sa pomerne všeobecne líčim, tak pomenej, takže neviem, či do toho líčenia zapojím túto ceruzku, ale vyzerá super. Len viac by mi asi vyhovovalo, keby bola v nejakej takej svetlejšej pastelovej farbe, no uvidíme, čo s tým vymyslím. Ešte ma napadá, že by sa to dalo použiť ako kontúrka k čiernemu rúžu, alebo všeobecne miesto čierneho rúžu, takže možno by som to vedela zapojiť do toho líčenia ešte takto. Uvidíme, ako sa to vyvinie. Ďalším produktom je naozaj kontúrka, je to NYX Sude Lip Liner. Mám taký pocit, že neviem, či doma, alebo dokonca aj ja už takú jednu túto kontúrku mám. Vyzerá veľmi dobre. Odtieň by som povedala, že je taký stredne rúžový, trochu do červena, taký jahodovo-malinový. A ja ich veľmi rada používam miesto rúžov, takže s týmto som veľmi spokojná a to budem určite používať veľmi často. V balíčku sa ďalej nachádza táto ceruzka na obočie, ktorá má na jednom konci ceruzu, na druhom konci má kevku a je to NYX Micro Brow Pencil. Ja mám obočie vytetované a priznám sa, že moja starostlivosť o obočie spočíva v tom, že raz za čas, keď si spomeniem, tak si vyškubem chopy. Ale vôbec si ho už nedokresľujem, práve že som úplne rada, že som sa zbavila tejto starosti, pretože ja ako biela svetlá blondinka mám aj obočie a ochlpenie celého tela strašne svetlé a jemné. A keďže som bola nutená si fakt dennodenne dokresľovať obočie, tak pre mňa najlepším riešením bolo ho vytetovať. Ale táto ceruzka vyzerá super a myslím, že ju využijem, budem ju využívať. Minimálne teraz do toho líčenia by som ju rada zapojila, rada by som vedela, čo je to zač. Odtieň je blond, čo by mi teraz malo sedieť k vlasom a aj keď ju nebudem používať dennodenne, tak to vyzerá ako super produkt. Ďalej vyberám takýto maličký monotieník v odtieni Voodoo. Názov je super, názov ma úplne očaril. Vpredu to má takúto chutnú malú mašličku. Skúsim to otvoriť. Je to také jemnučké. Fú, ale vyzerá to dosť prísne, lebo ja vám to vlastne ešte asi na konci budem musieť všetko dotočiť zvlášť, lebo takto z diaľky tam fakt asi hovno vidíte. A čo sa týka odtienia, tak ono to na prvý pohľad vyzerá ako taká bledohnedá. Ale je v tom taký modrozelený holografický pigment. A ja takéto veci absolútne milujem, čo sa proste odrážajú, svetielkujú, menia farby. Skúsim to takto na ruke. No, na ruke to vyzerá viac také bronzovo-hnedé, možno až trošku do takej oranžovej, do takej teplej. Ale keď takto hýbem rukou, mám tu ešte hore softbox, tak sa to naozaj odráža do všetkých možných farieb a do takého až zelenomodrého morského odtieňa. Z tohto som dosť nadšená, to dáme určite na oči a uvidíme, čo to na nich spraví. Na ruke to vyzerá nejako takto. Neviem, či vidíte, ako sa to odráža. Ak pozerám na tú kameru, vyzerá to dosť brutálne oranžovo, ale v skutočnosti je to hnedé. Keď to porovnáte s nechtami, tak tie mám totálne tekvičkovo oranžové a toto je taká ozaj zvláštna hnedá, ale mne sa veľmi páči a myslím, že mi to aj pôjde k očiam. Čo tu máme ďalej, je takáto shadow stick, čiže mal by to byť očný tieň tiež v tej vyrolovávacej tyčke. Viem, že moje pomenovanie veci je niekedy veľmi vtipné až zarážajúce, ale ja neviem ani, ako sa to má vlastne odborne volať. Ja nie som žiadna make-up artistka ani takto a ja mám síce make-up veľmi rada, ale nečakajte odo mňa nejakú vysokú odbornosť a nejaké presné názvy. Ja to opisujem tak, ako mi huba narastla, tak ako to vidím, čo prvé ma napadne, to aj poviem. Trošku som zmetená tou farbou. Je to taká veľmi síta, elektrická, modrá a štyrkysová. A mám pocit, že zrovna tento odtieň mne veľmi nepristane. Možno je to len nejaká moja domnienka a možno som taká zdegenerovaná aj tým, že raz som si dala modrozelené linky a Evžen ma úplne zrušil, že vyzerám jak nejaká jeho učiteľka, či čo, alebo stará babka. Díky.
fú, ale je to brutálne síté. Teraz neviem, jak mám vytočiť ruku. Neviem, či to dostatočne dobre vidíte, ale je to extrémne pigmentované. Je to fakt, že úplne som ľahko prešla a nechalo mi to tam úplne tmavú čmuhu. Uvažujem, že to tam zapojím tým štýlom, že by som to dala, ako som vravela, že v 14-15 som nosila na tom spodnom vnútornom viečku tú čiernu, tak teraz by som tam dala túto tyrkysovú a uvidíme, čo to spraví, no. Možno v tom bude vyzerať úplne údesne, možno to bude pekné. Nechajme sa prekvapiť, ale produkt sám o sebe vyzerá fakt super a keby to bola iná farba, tak si viem predstaviť, že by som to používala fakt často. Neviem, no možno mi aj táto tyrkysová bude svedčať a som iba nejaká strašne predpojatá, takže nechajme to nakoniec, uvidíme, ako to na mne celé vypáli. Vyťahujem predposlednú, deviatú vec a podľa všetkého by to mala byť čierna linka, ktorá má penovú konzistenciu. Snáď to všetko správne prekladám. Je to v takejto malej krabičke. O. To musím roztrhnúť? Nie, vyberám to spodom. Ha, aká som šikovná. Je to takáto malá nádobka. A keď ju otvoríme, je tam ochranný obal. Ja tak strašne nerada otváram takéto veci. Strhla som to jak panenskú blanu. Chápem to tak, že to je proste linka na oči, ktorá je takej penovej konzistencie a mala by sa na oči nanášať tým malým štecom. Ja už som kedysi v minulosti toto používala a mala som s tým taký love-hate relationship, že vedela som sa rozhodnúť, či to proste totálne zbožňujem, alebo mi to totálne lezie na nervy tým, aká to je piplačka a ako sa s tým treba poriadne vyhrať, keď chcete, aby to vyzeralo dobre. Proste není to také primitívne ako obyčajné linky, že vyťahneš ten mokrý štetiec, urobíš takto dva ťahy a máš. Toto je celkom také, že človek sa s tým musí fakt vyhrať. Ja sprostá som vás vlastne zabudla privítať v novom prostredí, pretože som sa sťahovala, toto je môj nový byt, síce z neho nič nevidíte, buďte radi, že z neho nič nevidíte, je tu totálny chliev, nebudem vám to ani ukazovať, lebo sa to totálne hanbím. Ako však ja si to časom asi povybalujem, ale zatiaľ sa mi nechcelo. Okrem toho som mala totálne premohnuté zápestie z toho sťahovania, proste neviem, či sa mi tam zapálil väz, alebo sa mi tam nejak dodrbal kĺb, alebo čo sa proste v tej ruke vnútri stalo. Ale strašne to bolelo, myslela som si, že dnes toto video ani nedám, ale povedala som si, že poriadne sa natrem tým flektor gelom a nejak to kvôli vám vydržím. Ale ruka prestala zázračne bolieť a to prosím pekne som sem ešte vliekla obrovské zrkadlo, ktoré nevidíte. Skladala som softbox, ktorý sa totálne zle skladá. Tu som si vyrobila statiu, ktorý sa skladá zo stolíka troch krabíc a knihy, pretože nemám momentálne statív na kameru. Čiže narobila som sa ako taký robotník na stavbe, ale ruka ako si zázračne nebolí. Viete, to je to pozitívne myslenie. Môžete mi teda dole do komentárov napísať, či sa vám toto prostredie páči. Viem, že je to asi celkom také monotónne, nezaujímavé. Toto za mnou je tu záclona, tam je okno. Tuto som si tu dala, aby som bola taká akože beauty vlogerka. A ja som s tým celkom spokojná a nechce sa mi asi nad tým odšpekulovať, lebo koniec koncov podstatný ten obsah toho videa a asi nie to, ako to za mnou vyzerá. Hlavne, že tam není bordel a je to také, no. Také. Také ako vo všetkých videách. Takže zatiaľ to tu bude takto a časom vám teda, keď to tu dám na poriadok, ukážem aj celú izbu, ako to tu vyzerá. Mierne som sa zakecala, prejdime k poslednému produktu. Priznám sa, ja už na to kúkam asi 10-krát a nejak sa neviem akože tak dostať z toho, alebo akože zistiť, že čo to je. Volá sa to, že multitasker. Akože už len ten názov je taký, že ak to má byť na veľa vecí a na veľa využití, tak som z toho ešte viac stratená. Aha. Podľa toho, čo tu čítam, tak to chápem tak, že je to taká multifunkčná báza, ktorú môžete použiť na ozaj všetko. WTF slovosled. Ono je podľa toho, čo tu znázorňujú, tak ukazujú teda, že tu majú nejaké zelené tršpitky. S týmto zázrakom si robíte nejakú linku na oku a potom tam tie tršpitky do toho tak osadíte. Čiže to chápem tak, že to je proste báza, ktorú môžete strčiť pod úplne hocičo. Idem teda zistiť, akú to má konzistenciu, ako to vyzerá, ako sa to tvári. Popravde mi to hrozne pripomína pore fillery,
alebo všeobecne bázy pod make-up. Takže ono asi bude najlepšie to dať na oči a na to dať buď špitky, alebo nejaký veľmi prašný tieň a asi to potom bude nejak perfektne držať celý deň. Neviem, čo si mám o tom myslieť, ale podľa všetkého je to asi dosť super vec. Preto máme prázdne a teraz by sme mohli prejsť na to líčenie. No, trochu som to tu poprestavovala. Dúfam, že ma budete dobre vidieť. Ja som predtým netočila zrovna nejaké beauty make-upové videá. Takže sa priznám, že som z toho celkom vystresovaná a vôbec neviem, ako to bude na konci vyzerať a či to nebude proste úplne fiasko. V prvom rade, čo potrebujem... Kde som ich dala? V prvom rade potrebujem tieto dve pandy, ktoré nosím aj normálne, viem, že som infantilná. Teraz mi napadlo, že som z nej nachystala štece. Vydržte tu, ja som hneď späť so štecami. Ja mám takéto nádherné unikornie štečeky, ale sú z AliExpressu, takže zase není to nejaká extra super dýchberúca kvalita, ale myslím, že svoj účel splňa, takže môžeme začať. Ja by som teda asi začala tým make-upom. Asi som to mala trochu zatrepať, je to nejaké vodové. Niekto tu práve začal hrať na klavíri. Ale akože, nevyzerá to až tak strašne. Prosím vás, ignorujte moje postupy, lebo ja sa fakt líčim tak šeliak. Neskôr ide o to, ako to bude vyzerať na konci, akože nejdem z toho niť ego, že aj počas toho procesu vyzerám nejak ultra profesionálne. Viem, že to asi vyzerá úplne celé zle. No, ešte, že ma to tak strašne prepavuje. Mám pocit, že naživo som taká celkom... Celkom taká, že otieň mandarinka, no. Viete čo, urobíme to tak. Ja mám ešte od Mixu make-up, ktorý som si kupovala ja, on nebol v tom balíčku. A je to ten Total Control taký s tou pipetou. Ja ho mám strašne rada. Tak ja by som akože na zjednotenie toho oranžového s reálnym tónom mojej pleti použila toto. Čo je zase extrémne bledučké. Tak ja myslím, že keď sa to všetko tak fajnovo zapracuje do seba... No, vyzerá to byť celkom v pohode, čo poviete. Ono keby bol ten odtieň fakt belší, tak by to bolo geniálne, ale všeobecne ten make-up je fajn. Akože je poznať, že to nie je nejaký drogerkový bullshit. Z týchto dvoch za mňa osobne skôr tento, ale každý máme inú pledine požiadavky. Tento fakt nie je zlý. No, toto by sme aj mali. A čím budeme pokračovať? A začína sa mi to celkom páčiť. Skúsime to aj na nos. No, zapracováva sa to dosť v pohode. Ja ani nie som moc akože náročná na tieto výrobky, takže na to teraz bude možno vyzerať, že som nejaká prehajpovaná a všetko chválim. Ono je to tým, že ja som proste skromná dievča. Nebudem sa tu hrať na žiadnu múa. Ja to takto pekne zapracujem prstom. Mne sa to tak aj vždy najlepšie robí prstami, popravde. Dám sa takto trochu z diaľky, aby ste to lepšie videli, lebo z toho softboxu som prepálená. A vy ma asi vidíte stále rovnako, takže neviem, na čo to tu vlastne robím. Mohla by som oddialiť to svetlo, aby som nebola až taká hrozne biela. Dobre? No, už je to asi trochu lepšie. Toto je najhorší make-up tutoriál, aký ste kedy videli. Ale aspoň je taký úprimný, viete, taký od srdca. Že som toho dala veľa. A to tam akože nechať aj nejak pôsobiť? Fúr mi tu vonku vyhráva voľaký orchester. Ja vôbec neviem, či sa tu nejaký jarmok podobnou poriada, alebo čo sa tu deje. Niečo mi tu nejaká cymbalovka vyhráva. Ináč akože bázu nepoužívam a očné tienie si dávam možno tak v piatok večer do mesta. Ja už sa snažím to líčenie čo najviac zredukovať. Ale baví ma. To je krásne. Tak toto je mega nádherné. Musím to ešte trochu preblendiť. Veľmi pekné. Som milo prekvapená. Dám jeden taký zvodný, veľavravný pohľad do kamerky, že? Sexica. Tienik by bol. Teraz čo?
krás tú linku, ja sa toho normálne bojím. Mám voči tomu taký rešpekt. Nevyzerám, ako keby som mala takú fajnú očnú infekciu? Alebo taký fajný monoklík? Ja sa musím priznať, že koniec koncov môj najobľúbenejším štecom je môj prst. Toto líčenie by som nazvala, že pavia žena. Musím priznať, že s tou ceruskou mi to obočie ešte lepšie ladí k vlasom, než ten odtieň, ktorý mám vytetovaný. Toto je vytetované a toto je spravené touto super ceruskou. Obojdo vyzerá byť super. Obojdovú ceruzku chválim, Nix. Dobrú ceruzku máte. Teraz mi napadlo, že ja som mala použiť aj tento tieň tekutý a nejak som ho vynechala. Ale nevedí, ja spravím to, že ho nejak tak tuto na to pohyblivé opatrne zapracujem do toho predošlého tieňa. Neviem teda, či tam vidíte nejaký zásadný rozdiel. Zašpinila som si štetec. Ešte mi ostávajú 3 produkty, ktoré musím využiť. Jumbo ceruzka čierna. Toto pôjde na ústa, to je v pohode. Z tohto mám stále strach. Zistila som, že toto je jediný predmet, ktorý môžem použiť na nanesenie tej penovej linky. Nie som o tom sama veľmi presvedčená, ale bude zábava. No ale teraz sa už totálne cítim, jak tá Evžinová učiteľka. No momentálne to vyzerá takto. Ja idem ešte podokončovať pár detailov, pretože nemám highlighter, nemám púder, ktorým by som to zafixovala, nemám fixačný sprej, teda mám to tu, ale musím to použiť zvlášť. Highlighter som hovorila, bez toho sa určite nezaobídem a ešte som niečo chcela použiť. Takže ja sa idem dorobiť a vidíme sa na konci. Tu už môžete vidieť finálny look. Ja takýto ťažký make-up, ako som hovorila, nenosím bežne, ale viem si predstaviť, že napríklad v piatok večer na nejakú mega akcošku by som sa takto nalíčila. Myslím, že sa mi to podarilo, aj keď berieme do úvahy, že nie som žiadna make-up artistka. A miesto profesionálneho líčenia som vám skôr predviedla také moje veselé capkanie farbičiek. Napriek tomu som s výsledkom spokojná, dúfam, že aj vám sa to páči, že to fakt nebol nejaký brutálny fail a úplne zbytočné využívanie týchto super vecičiek, ktoré som vyhrala v balíčku od NYX. Ak aj napriek tomu sa vám takéto video odo mňa páči, napíšte mi to do komentárov. Môžem ešte v budúcnosti nejaké takéto veselé, zábavné líčenie spraviť. Zábavné ako vo význame toho môjho postupu a tých mojich blbých kecov. Poteším sa akémukoľvek komentáru, aj keď bude kritický. Samozrejme, tým komplimentom sa poteším úplne najviac. Už to poznáte, like, odber, komentár, zdieľanie. Povedzte kamarátkám v škole, že pozri sa, aká je toto trápna youtuberka. Alebo to ukážte rodičom, aby vedeli, že nie všetky youtuberky sú úplne vypatlané. Ja verím, že sme spolu strávili príjemný, dlhý čas. Majte sa krásne a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu.